O čokoláde sa hovorí, aj vie, ale naozaj po všelijakých odborných týchto, že je to afrodiziakum, že to teda aj takto pôsobí. Tak sme sa o tom s mužom bavili pri televízore večer, tak som mu tak popapkaj trošku čokoládky som kúpila, že uvidíme, či teda dačo to sa udeje. Dopozerali sme televízor, išli sme spať a v tej posteli už pred spaním sa tak na neho pozerám a hovorím, a čokoládka nič? A on sa tak na mňa pozrie a povie, teraz, keď som si umyl zuby? Nie je to afrodiziakum, zrejme, až také. No. Vidíte, ja už si nepamätám ani, čo je to afrodizia. No to sú také vlasy. No. Ale...